15. kolo Československej Molligy odštartovala stredajšia predohrávka na palubovke Pražskej Slávie, ktorá zdolala Most 30-27 a ukončila tak štvorzápasovú sériu prehier. Po sobotnejšom derby medzi majstrom a vicemajstrom Slovenska tak na druhú priečku poskočila Dunajská Streda, ktorá doma v napínavom súboji zdolala Michalovce. Dac, ktorý po sérii 6 víťazných zápasov zaváhal v 12. kole v Olomouci, potvrdil vzostupnú formu a domáci súboj začal lepšie, keď sa dostal do dvojgolového náskoku, ktorý sa mu darilo udržiavať. V dramatickom dueli, ktorého ozdobou bol výkon brankárok, veľa gólov nepadalo a postupom času pribúdali aj vylúčenia. V 23. minúte zvýšila domáca Desortová na 9-5, ale skvelá Wollingerová, ku ktorej sa pridala neúnavná Kľúčková, postupne ukrajovali z domáceho náskoku a v 25. minúte vsietila Kľúčková kontaktný gól. 3 minúty pred prestávkou vyrovnala Wollingerová na 11-11 a Kohučová poslala Juventu premiérovo v zápase do vedenia. Na polčasových 12-12 upravila odvážna Rajnohová, ktorá na seba brala zodpovednosť v kľúčových momentoch aj v ďalšom priebehu. Po zmene strán naklonila Miskivák na stranu hostiek Popovcová, ale Debrehozverenky využili presilovku na sériu troch zásahov v rade a Rajnohová zvýšila v 33. minúte na 15-13. Trojgólovú šnúru potiahli aj Michalovce a Popovcová ich poslala v 39. minúte do vedenia. Od tej chvíle sa súperky ťahali gól na gól, no v 43. minúte domáci celok po 4 góloch v rade vyhrával 20-18 a tréner Kostka si vzal oddychový čas. Bíziková zvýšila na 21-18, Krivokapič skresala v 44. minúte na 21-19. Následne excelovali brankárky a gól nepadol dlhých 6 minút. Necelých 5 minút pred koncom strelila Krivokapič kontaktný gól na 22-21. No záver si Dunajsko-Strečanky vynikajúcou obranou riadenou nekompromisnou Pastorkovou ustrážili a na konečných 26-23 upravila 2 sekundy pred koncom najlepšia strelkyňa celého duelu 8-gólová Eliška Desortová. 5 presných zásahov pridala Erika Rajnohová, 4 Reka Biziková. Michalovce potiahla 5-gólová Patricia Wollingerová, 4 pridala Irina Kompaniec. Dunajská Streda sa v tabuľke vyšvihla na druhú priečku za Šaľu, na ktorú stráca 3 body. Tretí Most má o bod menej, Juventa je štvrtá s rovnakým počtom bodov ako 5. Slavia Praha. Šaľa, ktorá v minulom kole prehrala doma s Dunajskou Stredou, cestovala do Olomouca. Že sa u tohto súpera nehrá ľahko, sa presvedčila Dunajská Streda v 12. kole, keď na tejto palubovke stratila oba body. A hoci sa Šalianky snažili odčiniť zaváhanie z posledného zápasu, darilo sa im to iba v úvode. Po trojgólovej šnúre prehrávali v 9. minúte 3-5, no o minútu vyrovnali. V ďalšom priebehu zväčša doťahovali náskok domácich a keď v 17. minúte nepremenila Štípova sedmičku, protivánková zvýšila na 10-7. V 23. znížila Königová na 2 góly, ale následne sa Šalianky strelecky odmlčali na dlhých 5 minút. Fričáková zvyšovala 3 minúty pred prestávkou na 15-11. Aj s touto situáciou sa ale pčolové zverenky vyrovnali a po dvoch zásahoch Vargovej odchádzali do šatní s mankom 13-15. Tesne pred prestávkou ešte dostala dvojku Takáčová. Hneď v úvode druhej časti strelila Pastoreková kontaktný gól a vyzeralo to veľmi nádejne. Olomouc sa ale dokázal odpútať. V 41. minúte dostala Königová dvojku a o minútu neskôr Ratvajská priamu červenú a následne aj modrú kartu. Závišková zo sedmičky poslala domáce do vedenia 24-20. Tento náskok sa darilo domácim udržiavať a v 48. minúte dokonca protivánkova zvýšila už na 27-22. Keď to už vyzeralo, že Šaľa odíde na prázdno, tá sa vzchopila. Trojgolovou šnúrou sa opäť dostala do hry a niekoľkokrát strelila kontaktný gól. V 27. minúte Závišková zvýšila na 30-28, na čo reagoval Peter Pčola oddychovým časom. Po ňom Pastoreková znížila na gól a Vargová minútu a pol pred koncom vyrovnala. Oddychový čas Libora Malinka Olomoucu nepomohol a Šaľa vybojovala v zdanlivo stratenom zápase cennú remízu 30-30. Najlepšou strelkyňou bola 7-gólová Kuksová. Šaľu potiahla 6-gólová Diana Mária Vargová, 5 pridali Barbora Königová s Olíviou Štípovou. V poslednom sobotnejšom dueli Plzeň vyhrala v porube 28-24, keď sa opäť blísla 11 gólmi Veronika Galušková.
V nedeľu uzavreli 15. kolo dva zápasy. V prvom Kynžvart pod vedením slovenského trénera Petra Sabatku preťal smolnú sériu troch prehier a na domácej palubovke v napínavom dueli zdolal Písek. Najmä zásluhou výkonu brankárky Novotnej 36-29, a to napriek 15. gólom kanonierky Ivety Korešovej. Písek, ktorého forma má vzostupnú tendenciu, tak prehral po 4 víťazných zápasoch. V poslednom meraní síl programu 15. kola MOL ligy hostila Šara Zlín, ktorý posledné dva zápasy vyhral. Stupavčanky držali s favoritom krok počas úvodných 15 minút. Zlín potom zásluhou trojgólovej série odskočil v 18. minúte na 8-4. Zverenky Petra Olšavského to ale nevzdávali, bojovali veľmi sympaticky a zlepšenou obranou dostali hostujúce hráčky pod tlak. 3,5 minúty pred koncom polčasu vsietila Kujanová zo sedmičky kontaktný gól na 9-10 a o minútu neskôr aj pivotka Dominika Krajčová na 10-11. Záver polčasu zvládol lepšie Zlín, ktorý po dvoch góloch odchádzal do šatní s náskokom 13-10. Po zmene strán hostky veľmi nenápadne, ale účinne zvyšovali náskok. V 34. zvýšila Polomíková na 16-11. Domáce vrátili do hry dva presné zásahy Bahorecovej v 44. minúte, ktorými ich priblížila na 15-20, ale po dvoch hranách Kolážovej vyhrávali hostky v 53. minúte 25-16 a bolo zrejme, že záver už nepustia. Stupava napriek tomu stále bojovala. Galkova znížila minútu pred koncom na 21-27. Na konečných 22-28 upravila Kováčová. Najlepšími strelkyňami svojich tímov boli 6-gólová Pavlína Bahorecová s 5-gólovou Luciou Kováčovou. Melanie Jagodič pridala 4 presné zásahy. Zlín potiahla 7-gólová Michaela Kolážová, neter bývalého reprezentačného trénera slovenských žien Dušana Poloza. Zlín tak naplno bodoval v 3. dueli v rade a v tabulke na 10. priečke stráca už len bod na 9. Plzeň a 2 na 8. Kynžvart. Stupava uzatvára poradie.